Dobrý podvečer. Moje meno je Mirka Sliacka a vítam vás opäť pri sledovaní Zelenej školy z domu naživo. Naposledy sme sa takto videli pred Vianocami, kedy sme sa s Ivčou a s Monikou zo Živice rozprávali o tom, ako stráviť Vianoce viac ekologicky a aby sme menej zaťažovali životné prostredie. No a keďže sa nám pomaly blíži jar a budeme môcť viac času tráviť vonku rôznymi aktivitami, rozhodli sme sa, že aj pomocou týchto webinárov vás budeme inšpirovať, ako ten čas tráviť s rodinou, s deťmi alebo v rámci školy, pokiaľ to bude možné. Našimi hostiami budú odborníci z oblasti ochrany prírody, ochrany životného prostredia a environmentálnej výchovy. Budeme sa stretávať každé 2 týždne, takto vo štvrtok podvečer. No a tak ako vždy budete môcť aj vy prispievať do tejto diskusie, a to formou otázok, ktoré môžete posielať pod toto video. My sa budeme v rámci relácie snažiť na ne všetky odpovedať. No a ešte pre tých, ktorí program Zelená škola nepoznajú, poviem, že Zelená škola je medzinárodný program, v ktorom na Slovensku pracuje viac ako 230 materských, základných, stredných a špeciálnych škôl a koordinuje ho Centrum environmentálnej a etickej výchovy Živica. Ešte poviem také krátke technické info, keďže sme mali trošku aj pred vysielaním problém s internetovým pripojením, môže sa stať, že sa behom toho vysielania preruší. Sme tu síce odborníci možno v oblasti ochrany životného prostredia, ale nie tak až v oblasti vysielania toho televízneho. Takže nás ospravedlňte, ak nastane nejaký výpadok, my sa budeme snažiť to čo najskôr napraviť. Každopádne pripravili sme pre vás zaujímavé fotografie, aj krátke videá a hlavne tu máme dnes veľmi zaujímavého hostia, správca záchrannej stanice pre zranené zvieratá v Zázrivej, Metod Macek. Vítaj, Metod. Môžeš si zapnúť kameru. Ahoj, ahoj. Zapni si aj mikrofón, lebo ťa nepočujeme. Dobre, v poriadku? Áno, áno, super. Pozdravujeme do Zázrivej. Ahojte. Ahoj. Sme radi, že si našiel čas a budeš s nami tráviť túto hodinku pre Zelenú školu. Ja som už spomínala, že u nás vo Zvolene sa blíži jar. Ako to vyzerá u vás na Orave s počasím? No, u nás na Orave sa tiež blíži jar, ale ešte stále máme sneh. Naša stanica je na severnej strane, takže tam, kde boli kedysi snehové chodníky, tak sú teraz vyladnené a máme v celku dosť problém sa pohybovať po stanici. Normálne nosíme aj také tie mačky železné, aby sme sa niekde dostali. Taká celkom zaujímavá situácia je v súčasnosti u nás. Je to trošku posunuté určite oproti nám, ten príchod jary. Ja som spomínala teda, že ty si správca, ale aj taký zakladateľ tej záchrannej stanice. Skús nám tak v krátkosti povedať, ako táto myšlienka vznikla. Ty sa venuješ vlastne dlhodobo aj výskumu orla skalného. Predpokladám, že to má nejakú súvislosť. Ako vlastne vznikla myšlienka zriadiť takúto záchrannú stanicu pre ranené zvieratá a možno kto všetko ti s tým pomáhal, alebo aj pomáha v tom tíme vašom? Myšlienka dozrievala strašne dlho, tak tie nápady, že starať sa o zvieratá boli už vlastne z detstva, mám pocit, ale keď som začal robiť v štátnej ochrane prírody, tak jedna z mojich pracovných náplní bolo aj to, že som mal na starosti záchranu zvierat poranených v rámci Národného parku a potom som vlastne pochopil, že túto robotu nemôžno robiť nejak len tak na 50%, ale ak sa treba starať o zvieratá, tak ich treba mať stále po ruke. A vlastne stanica nemôže byť vzdialená 30-40 km od vás, ale musíte ju mať doma, pretože tú starostlivosť musíte vykonávať 124 hodín denne a 7 dní v týždni, takže pochádzať niekde do stanice nie je možné, pokiaľ teda nemáte zamestnancov a v súčasnej dobe na Slovensku neexistuje nejaká profesionálna stanica taká, že kde by bolo zamestnaných 5 ľudí a vykonávali by len rehabilitáciu chránených druhov z voľnej prírody. Vlastne záchranná stanica sa nachádza u teba doma, v podstate, ako si povedal, že ty tým žiješ a je to tvoje hobby aj celodenná náplň.
svojho života. A okrem toho, že je tam záchranná stanica, zriadili ste aj také ekocentrum, ktoré je teda možné navštíviť aj so školami, prípadne väčšie skupinky s rodinami. Čo vlastne všetko poskytujete návštevníkom? Čo tam môžeme zažiť a vidieť, keď vás navštívime? Ekocentrum vzniklo ako taká prirodzená súčasť stanice. Netreba si myliť ekocentrum a návštevu stanice s nejakou návštevou minizoo alebo niečo podobné. My sme skôr chceli mládeži, deckám, študentom priblížiť tú problematiku záchrany zvierat, prečo sa tie zvieratá dostávajú k nám, aby teda videli aj to, že možno za trvivou väčšinou tých prípadov, tých poranení a poškodení sú ľudia, ľudské aktivity a vlastne my len naprávame to, čo sme predtým pokazili. Takže je to o tom, nie je to o tom, že ľudia si k nám chodia hladkať zvieratá sú pacienti. Na hladkanie máme takých tých našich domácich miláčikov, ktorí sú naši, ktorí sú za to aj vďační, ale máme to striktne oddelené. Pacienti, sú vo volierách a potrebujú pokoj, sú to divožijúce zvieratá a potom sú už takí tí maznáci. Áno, takže treba si uvedomiť, že hlavný cieľ stanice je to tá starostlivosť o tie zvieratá ranené, ktoré sú teda v nejakom horšom zdravotnom stave a nie je to taká tá kontaktná zoo. Áno? Áno, jednoznačne toto treba oddeliť. My sme stanica, ktorá pomáha zvieratám z voľnej prírody, ktoré majú nejaký problém. Buď sú to teda zranené, choré, alebo teda opustené mláďatá, ktoré potrebujú nejakú starostlivosť. A cieľom záchrannej stanice a záchrany zvierat je to, aby sa tí pacienti naši vrátili do prírody. No samozrejme, nie všetci sa môžu vrátiť. Tak vieme, keď chýba krídlo, tak krídlo už nikdy nedorastie. A tí sú trvalí handicapy a potom buď im nejak my sa snažíme poskytnúť útočisko, alebo sa hľadá nejaký vhodný priestor na to, kde dožijú. Uh-huh. A o tejto práci, ktorú robíte na stanici, vznikol aj film, ktorý mali aj naši diváci vlastne možnosť si pozrieť. Ešte aj majú na Facebooku. Volá sa Šanca prežiť. Režirovala ho Katarína Tekelová a získal aj viacero ocenení. Tak sa pochvál. Ako vznikol tento nápad spraviť film? Prišla s ním pani režisérka, alebo prišli ste vy? Fúha, no film dlhšie dozrieval v hlavách, sme sa už bavili s kameramanom, s Jakubom, lebo však Jakub Krška, kameraman, je môj sused a v podstate stačilo len zakričať cez plot, Jakub, máme toto a toto, dobehni s kamerou, s foťákom, urobíme zo pár záberov. A zbierali sa materiály 2 roky a keď sme toho už mali akože v celku hodne nazbieraného, prišla v tom období Katka, sa zjavila pri nejakej reportáži a sme sa teda dohodli, že áno, ideme to využiť, ideme využiť materiály, ktoré máme a ideme spraviť film. Katka sa toho uchopila ako režisérka, scenáristka a s Jakubom to dali dokopy, ako tú výslednú verziu ste videli aj na Facebooku vlastne. Áno. Ten film je ešte prístupný, ty si nám vlastne exkluzívne takto dovolil ho zavesiť na facebookovú stránku Zelenej školy, kde si ho ešte môžete pozrieť do zajtra, tak ak ste to nestihli, tak ešte po tomto vysielaní si môžete spraviť pekný večer, kina sú zatvorené, takže si môžete spraviť takýto program a určite sa navnadiť na to, že keď bude tá možnosť, tak sa do Zázrivej prídete pozrieť. A my by sme si teraz spustili takú krátku upútavku na ten film. Takže sa pokúsim to vystielať.
Ja som si ten film, priznám sa, pozrela niekoľkokrát, je veľmi pekný, takže určite odporúčam si ho pozrieť. A aby som to ešte doplnila, ja som vlastne nepovedala, že aké ocenenia získal. Bolo to ocenenie Slovensko vo filme na festivale Horizonty a na festivale Ekotop Film tiež. Ty si už vlastne spomínal, že keď sa dostane na stanicu nejaké zranené zviera, alebo opustené, teda, tak nastáva nejaký proces, ako to vlastne vyzerá, ako sa o neho staráte, ako sa to zviera k vám možno dostane. Vám niekto zavolá, vy tam po neho prídete, ako to funguje celé? No, vo všeobecnosti to funguje tak, že prvý je väčšinou nejaký telefonát, že niekto niekde našiel nejaké zviera. Častokrát ani nevie, čo to je, lenže to nevie lietať, nevie to utiec, je to niekde schované, krváca to proste zjavne zviera, ktoré má nejaký problém. No tak buď sadneme do auta a ideme preň, alebo keď sa vieme dohodnúť s tým nálezcom, častokrát sú ľudia veľmi ochotní a veľmi milí, že povedzme zoberú do nejakej papierovej krabice zrazeného vtáčika a dovezú nám ho, aby to bolo čo najrýchlejšie. A my potom urobíme nejakú takú tú úplne najrýchlejšiu prehliadku preventívnu, pozrieme sa, čo tomu zvieraťu je a potom nasleduje vlastne komplexné vyšetrenie na veteríne, na veterinárnej klinike, kde zhodnotia jeho zdravotný stav, nastavia liečbu, prípadne, ak je potrebné, tak sa vykoná nejaká operácia. No a ďalej sa to zviera vracia k nám a my už udržujeme ten proces liečenia, podávame antibiotika, krmíme s vhodnou stravou, dbáme na to, aby bol v pokoji a vlastne čakáme, kým sa ten stav nestabilizuje. Keď sa dostane do takého stavu, že zviera môže ísť vonku, tak vtedy vypúšťame. Uh-huh. A aké sú najčastejšie príčiny tých zranení? No tých príčin je veľa a ono sa to tak mení. Rozdiel je jar, leto, jesen, zima samozrejme, ale za drvivou väčšinou, už som to raz povedal, je človek a sú to ľudské nástrahy. Buď sú to zvieratá, ktoré sú zranené alebo zrazené autami, vlakmi, alebo potom teraz veľmi vystupuje do popredia nárazy do skiel. Všade sa pchá to sklo. Dneska už si neviete predstaviť horský hotel bez toho, aby pomaly nemal jednu celú stenu sklenenú a to sú v podstate odrazy. Tie vtáky letiace, oni tam nevidia jednoducho sklo, oni tam vidia odraz, zrkadlový odraz, oni tam vidia oblohu, oni tam vidia kríky a vo veľkom narážajú práve do takýchto plôch. A toto teraz dosť významne rastie. Najvyššie sú ešte stále nejaké také, že sem tam nejaké pytliastvo, postrelené zvieratá a vo veľkej miere aj také tie bariérové prvky, ako sú rôzne oplotenia a elektrické vedenia stále hrajú svoju významnú úlohu v tých poraneniach. Ano. Potom je zasa, v máji je potom obdobie, od mája začína také obdobie mláďat, ale už vlastne už teraz, už máme prvých malých pacientov, ale to obdobie mláďat nie je o tom, že by tie mláďatá boli nejak vyložene choré, ale niekedy iba vypadnuté mláďatá. Častokrát je úplne zbytočne zobrané mláďa, niekedy sa nájde, ja neviem, malá srnka v tráve, ktorá je odložená len preto, že mama si ju tam odložila a ona sa pasie niekde obďaleč a to je z bezpečnostného hľadiska. No a tí ľudia nájdú srnku v tráve, samozrejme opustená, treba ju zachraňovať. A toto nie je dobre, toto by sa robiť nemalo. Robíme aj kampaň, volá sa to Neberte mláďatá svojim rodičom a tam sa snažíme ľuďom vysvetľovať, že za akých okolností je treba alebo je nevyhnutné zobrať to zviera. Ale vždycky by som doporučoval predtým, ako sa niečo udeje takéto, zavolať buď záchrannú stanicu, štátnu ochranu prírody alebo proste nejakých veterinárov, aby povedali, že či to brať alebo nie. Dobre. A keď si to už vlastne načrtol, tak čo teda v prípade, že, alebo takto, je rozdiel medzi tým, keď nájdem vypadnutého nejakého vtáčika z hniezda
a nájdem napríklad srnku medzi cicavcom a vtákom, sú tam v zmysle, že môžem chytať, brať do rúk, môžem ho, ja neviem, pohľadkať alebo niečo, aké sú tam v tomto rozdieli, v tom prístupe. Že prvorade je áno, že zavolať niekam, že našla som toto, že buď na teda štátnu ochranu prírody alebo rovno k nám. A čo dovtedy, kým potom niekto príde po to zviera? No, pokiaľ sú to cicavce a ešte navyše polovná zver, ako sú srnky, zajačiky, ja neviem, jelienčatá, no nedoporučuje sa v žiadnom prípade chytať. Treba to nechať zatiaľ tak, kým to niekto nepríde pozrieť, alebo ak fakt nejaví známky nejakého poškodenia, nejakej apatie alebo iných poranení, tak neriešiť. Možno, že najrýchlejšie odísť a proste nechať tak. Pokiaľ evidentne to zviera, povedzme, krýva, ťahá nožičky za sebou, nespráva sa prirodzene, tak vtedy ho buď sledovať a počkať, kým nepríde tá pomoc odborná. A nedoporučoval by som nejaké veľké zásahy, že teraz ideme zachráňovať a hlavne krmiť, lebo ľudia majú pocit, že keď nájdú, povedzme, zrazeného drozda, že ho okamžite musia nakrmiť. Ten drozd neumiera na to, že je hladný, ale na to, že bol zrazený autom. Takže zvieratá, ktoré sú poškodené nejakými nárazmi, nekrmiť, proste dať do kľudného tmavého miesta, čo je najlepšie papierová krabica a s tým prečkať, kým nepríde tá odborná pomoc. No a neviem, či to bolo zrozumiteľné. Bolo. A v prípade, že nájdem celé hniezdo spadnuté, lebo napríklad keď sú silnejšie búrky, môže fúkať vietor a zhoriť aj celé hniezdo zo stromu. Čo v takom prípade? To sa dá tiež riešiť. Ako keď padne hniezdo s mláďatami, no pokiaľ padne s vajíčkami, tak je to väčšinou vybavené. Proste je to prúser. Ten náraz oni neprežijú, lebo proste sú tam otrasy. Ale keď sú mláďatá, vieme tie hniezda umiestniť aj buď na pôvodné miesto a zafixovať tie hniezda tak, aby tí rodičia mohli ďalej pokračovať v hniezdení a vo výchove tých mláďat. Dá sa to. Niekedy je to náročné, ale zväčša to vieme urobiť. Ja som na začiatku spomínala, že ty pracuješ už dlhoročne na výskume orla skalného. Vy ste mali takú orlicu na stanici, alebo ešte máte, orlica Zoja. Tak povedz nám tak v skrátke príbeh. Jej ste dávali vychovávať vlastne potom mladé orly, o ktoré sa starala? Si nejaké našli? Celý ten príbeh začal s tým, že ja som v podstate sa dostal do skupiny tzv. Orliarov a začali sme robiť ochranu. My sme začínali s ochranou orlov. To znamená, že kedysi v 90. rokoch bol veľký tlak aj na vykladanie orlých hniezd a my sme zabezpečovali ochranu. To znamená, že naozaj, že my sme aj vlastne odchytili nejakých ľudí, ktorí orlie hniezda vykrádali. Ako orol je naša srdcovka, s tým pracujeme pomerne fakt, že od začiatku a možno aj orlica, povedzme Zoja, bola tá, ktorá štartovala tú stanicu do takých rozmerov, akých je, pretože nebolo moc kde umiestňovať zvieratá, ktoré boli poranené. Orlicu Zoju našli na Martinských horiach lesníci a pri rentgene sa zistilo, že má v sebe 8 brokov. Bolo absolútne jasné, že sa do prírody vrátiť nemôže, tak sme ju deponovali, ostala u nás fakticky na dožitie a ukázalo sa, v tom čase sme vlastne pracovali na jednom projekte návratu orla skalného do Moravsko-Slezských Beskýd, čo je vlastne z druhej strany Lysej hory, len kúsok za československou hranicou a tam sme vypúšťali druhé mláďatá. U orla skalného je kainizmus. Tí, čo chodia na náboženstvo alebo to majú zvládnuté, tak vedia, že Kain a Abel boli dvaja súrodenci, z ktorých tých starší prežil a neumožnil, povedzme to takto, neumožnil prežiť tomu mladšiemu a to isté funguje aj na orlých hniezdach. A v tom čase, keď sme to teda robili, odobralo mláďa,
to mladšie, ktoré bolo odsúdené na úhyn, tak táto naša orlica Zoja ho vedela prijať a starať sa oň a vykrmiť, čo bolo veľmi dobré pre toho orliča, pretože nevznikala žiadna väzba na človeka a tým pádom bolo oveľa lepšie pripravené na vypustenie do prírody. Vypustili sme, ja už neviem presne koľko, ale určite vyše 20 orlov v tých Moravskoslezských Beskydách a dneska možno povedať, že orly hniezdia v tej oblasti. Ten areál rozšírenia orla skalného, keď by ste si predstavili nejakú mapu Československa, tak bol iba taký koláčik na mape niekde medzi Tatrami a východným Slovenskom, medzi Poloninami, povedzme. A dneska sa posunul až 150 kilometrov na západ do tej Českej republiky, čo je pre tú populáciu samotnú oveľa veľmi výhodné. Zoja prežila u nás 5 rokov, pretože tie broky, ktoré mala v tele, boli aj v orgánoch, odkiaľ sa vyoperovať nedali a samozrejme vylučovali olovo, čím ju vlastne jej poškodzovali obličky a proste celkovo zdravie. Ale za tých 5 rokov ona naplnila taký ten svoje úžasné poslanie. Ona tým, že sme ju zachránili, ako keby sa nám chcela odvďačiť, tak vychovala nám 8 mláďat, ktoré potom boli vypustené do prírody a niektoré z nich ešte doteraz v prírode fungujú a hniezdia. To znamená, že po tom vypustení vy ich sledujete? Ako sa im darí nejaký čas? Áno, v rámci toho československého projektu, ktorého nositeľom bola vlastne podobná stanica v Českej republike na Morave, teda záchranná stanica v Bartošoviciach. Oni stvorili tento veľký projekt a v ich hlavách vznikol tento nápad návratu orlov, tak oni vlastne aj tie orly vybavili kvalitnými vysielačkami. A možno povedať, že tie vysielačky fungujú dodnes, niektoré aj, tuším, viac ako 10 rokov. A čiže 10 rokov máme informácie o pohybe niektorých tých orlov, ktoré boli vypustené. No a ty si vlastne spomínal, že samozrejme účelom tej stanice je návrat tých zvierat čo najväčšieho počtu do prírody, tak máte asi nejakú štatistiku, že v koľkých prípadoch sa to darí, že to zviera sa vráti späť do prírody? Áno, no je rozdiel, keď by sme zobrali samostatne mláďatá, tak tam je veľmi vysoká úspešnosť návratu, tam je viac ako 90%, a tak celkovo všetkých tých zvierat, keby sme brali, tak je to určite cez 60% návrat do prírody. To je dosť vysoké percento, to je pekné. A z akých príčin sa to napríklad nevydarí, že už nie je možné, aby sa to zviera vrátilo? Ty si spomenul, že samozrejme, keď nemá napríklad krídlo, že už nie je schopná sama prežiť, alebo schopné to zviera. No, to sú tie príčiny, že tie trvalé následky sú také, ktoré už nie sú možné ani operačne odstrániť. Proste tie komplikované zlomeniny a chýbajúce končatiny a ja neviem, možno poškodený zrak niekedy. Toto sú hlavné príčiny, prečo sa nedajú vrátiť. A tieto zvieratá potom ostávajú u vás a staráte sa o ne, až kým nedožijú? Nie všetky. Niečo ostáva u nás, pretože možno, že krátkodobejšie, niečo dlhšie, ale pri tej rehabilitácii a u tých zvierat je to podobné trošku ako s ľuďmi. Nie je moc dobré mať jedno zviera vo voliere, ktoré tam trpí nejakou samotou, ale uvedomil som si práve pri tých počtoch, keď som niekedy mal 5-7 myšiakov v jednej voliere, že vlastne im to prospieva, že oni veľmi radi spolu komunikujú, oni si neubližujú navzájom, lebo predsa potravy majú dosť, oni tam neprežívajú nejaký konkurenčný boj, ale komunikujú a aj tá psychická pohoda je väčšia, keď vám príde nový pacient a vidí, že tam sú 3-4
pacienti, povedzme myšiaky, ktoré sú v absolútnej pohode a hneď sa idú najesť, tak aj ten nový pacient sa tak v celku dobre adaptuje, hneď sa s nimi ako keby, povedzme to tak ľudsky, skamaráti a ide sa s nimi večer najesť. Veľmi zjednodušene som to povedal, ale povedzme takto nejako to funguje. Áno, že si tam nájde parťákov a lepšie sa adaptuje potom na to prostredie. Napríklad, áno. Dobre, my by sme si mohli pustiť ďalšie krátke video. Keď si spomínal teda to vypúšťanie do prírody, tak si pozrieme veľkonočnú vypúšťačku, ktorá sa týka teda dravcov. To za chvíľku spustím. Týchto videí, keby ste si chceli pozrieť, tak na Facebooku záchrannej stanice Zázriva je veľmi veľa a sú veľmi pekné, takže zavítajte aj na vašu stránku, tam pravidelne inak prispievate aj takými článkami, kde teda asi ty alebo niekto z vášho týmu dáva aj také rady, napríklad čo robiť v prípade, že na záhrade nájdem ježka, alebo teraz, keď sa prebudzajú ježkovia, už vlastne máme aj otázku na to od diváčky, vedia si nájsť už dostatok potravy, keď ešte síce sú už u nás teplejšie dni trebárs, ale ešte sú noci dosť chladné, ešte sa aj môže ochladiť, že tie výkyvy teplôt sú také časté. Ako je to s týmito zvieratkami, ktoré možno trebárs aj v meste alebo na záhrade stretnúť? Čo sa týka ježkov, tak je dosť dôležité, v akej oblasti sa teraz ten ježko objaví. Je rozdiel, keď sa prebudí v tomto období ježko, povedzme, v Oravskej lesnej alebo v Zakamenom, a je rozdiel, keď sa ježko preberie pri Komárne. Ten pri Komárne v podstate nemá už momentálne veľké problémy s tým, aby sa uživil, lebo už pôda je rozmrznutá, hmyz už funguje, ale myslím si, že v tom Zakamenom ešte by potreboval proste umiestniť niekde na pár týždňov, kým sa to úplne nejako neroztopí. Pretože v tomto období väčšinou vyliezajú tí menší ježkovia, takí tí, čo už sa im vybili baterky, lebo u ježka to funguje tak. Keď má nad pol kila, povedzme 700 gramov, tak zahybernuje a úplne bez akýchkoľvek problémov prespí do tej jary, ale tento rok bol výnimočný v tom, alebo teda predchádzajúca jeseň bola výnimočná v tom, že všade, kde sme sa pohli, a to aj iné stanice vravia, že bolo neskutočné množstvo malých ježkov, jesenných, takých tie druhé jesenné vrhy, kde oni nemali šancu dorásť do veľkosti toho pol kila, alebo cez pol kila, čo je ako dosť základ na prezimovanie. No a on keď teda už aj zaspí niekde, zahybernuje a teraz mu dochádza šťava, povedzme to takto, príde hlad a on, aby prežil, musí niekde vylezie a hľadá nejakú potravu. Čiže častokrát v zimnom období, vyloženie január sa
povedzme pri Žiline objavil ježko, ktorého bolo treba zachrániť, bol úplne vychudnutý a prebral sa len z toho dôvodu, že potreboval doplniť energiu. Ty si vlastne aj spomínal, že veľa z tých zranení pochádza zo stretov s človekom. A predpokladám, že veľa je to hlavne pri nejakých zrážkach cestných, že veľa zranení vzniká aj na cestách. Ako je možné sa vlastne takýmto zraneniam pri zvieratách vyhnúť? Ako máme dávať pozor, aby sme nejakému neublížili na tých cestách? No, na to neexistuje nejaká univerzálna rada, to je veľmi ťažké. Sám z vlastných skúseností viem, že aj keď človek jazdí opatrne, niekedy tie zvieratá reagujú veľmi skratovo a úplne urobia opačný únik, ako očakávate. Myslíte si, že už je na druhej strane a on sa zrazu rozbehne naopak. No, treba jazdiť opatrne, pomaly. Viem, že tá doba je taká, aká je to veľmi ťažké, ale možno, že dávať väčší pozor okolo ciest, hlavne tam, kde sa predpokladá ten výskyt tých zvierat. A mení sa aj vlastne taká tá svetelná doba. No, v lete je dlho svetlo, takže je to iné, ako keď v zime tie zvieratá proste lovia už o 4:00, povedzme, sovy okolo ciest. Takže naozaj treba dávať pozor. Ja na to nemám univerzálnu radu, ako to urobiť. Dávajme pozor, jazdíme slušne, jazdíme pomaly, pokiaľ je to možné. Sledujme život okolo cesty a keď sa dá, tak keď už aj nájdeme nejaké zranené zviera na tej ceste, tak možno, že volajme naozaj tú 112 alebo štátnu ochranu prírody, alebo teda záchranné stanice. Ešte možno jedna taká dobrá rada, pokiaľ to zviera je na diaľnici zrazené, tak tam neriskujte život, samozrejme nezastavujte, nezachraňujte zviera na diaľnici, lebo môže sa stať obrovské nešťastie. Tam treba volať diaľničiarov. Oni sú od toho, aby tento prípad riešili. Diaľnice sú nebezpečné a teda tých zvierat na diaľniciach je tiež dosť. Máme tu otázku k ježkom, čo sme rozoberali pred chvíľkou. Koľko ježkov zimovalo tento rok na stanici? No, máme ich zazimovaných momentálne asi 12, ale neviem to teraz, musel by som sa pozrieť do papieru, lebo oni sú zazimovaní po takých kategóriách, že tí najmenší majú vlastné oddelenie, potom sú takí, čo ja viem, 300-400 gramoví a potom sú už tí veľkí, ktorí aj teraz počas zimy dorástli nad 500 a tí sa budú v krátkej dobe vypúšťať. Ja som si všimla, že všetky alebo väčšina tých videí, ktoré máte, tak sú pomenované podľa mien tých zvierat, ktoré tam účinkujú v nich. Dávate všetkým zvieratám mená, ktoré sa k vám dostanú na stanicu? Všetkým asi nie, to sa nedá, ale niektoré majú tie privilégia také, že dostanú meno. Sú to skôr pracovné mená, aby sme vedeli aj o niekoľko rokov, lebo tak nebudeme hovoriť, že F4 bola taká milá, ale vieme podľa mena. Z takého pohľadu je to fajn si spomenúť na meno nejakého zvieratka, ktoré väčšinou sú to tie cicavce alebo také tie, čo u nás prežívajú dlhšie obdobie, takže u takýchto zvierat ostávajú mená. Zvieratka, ktoré končia v krátkom období u nás, tak tie zvieratá nemajú, lebo tak zoberte si, že môžete mať zviera 3 dní, tak nemá ani význam ho pomenovávať. Prišla ešte jedna otázka. Či sa chystáte natočiť ešte nejaký film ďalší? Asi teda divákov zaujal tento, ktorý už existuje. Máte niečo podobné v pláne? Samozrejme, máme v pláne pokračovanie Šance prežiť. Posunúť ten film niekde ďalej, už na profesionálnejšiu úroveň. Samozrejme budú nové, kvalitnejšie
zábery, dennodenne nám pribúdajú nejaké zvieratá, dennodenne sme schopní urobiť nejaké video s tým zvieraťom. Im to neškodí to, že ich sníma kamera a že niekto natáča, ako ho krmíme, tomu zvieratku nejako neuškodí. A predpokladáme, že v nejakom horizonte roka, možno 2, by sme sa pokúsili vytvoriť 2. No tak tešíme sa potom a držíme palce, aby to tiež bolo nejak ocenené, aby to videlo čo najviac divákov a páčilo sa im. Ale ešte k tomu, ak môžem, tak máme ešte iné plány. Chceli by sme, možno, že to bude také prekvapenie, možno predbieham, ale chceli by sme sériu náučných krátkych videí urobiť pre ľudí, aby vedeli, ako manipulovať a ako robiť s tými zvieratami. Ďalšia otázka sa týka vášho fungovania na stanici. Koľko ľudí sa stará v záchrannej stanici o zranené zvieratá a koľko vás tam aktuálne funguje v tíme? My sme tým, ktorý je prakticky založený na takej rodinnej báze, ako fungujú rodinní účastníci, či už vyložene tí, čo bývajú doma. Syn je veterinár, Andrea sa stará, povedzme, o mláďatá cicavcov, Saška o tie úplne najmenšie, ale potom aj z tej vzdialenejšej rodiny, sesternice, bratranci chodia pomáhať. Máme potom ešte nejakých takých externých spolupracovníkov, ako som povedal, Jakub a Katka spolupracujú zasa na niečom inom. Máme veľmi šikovných kamarátov a pomocníkov, čo sa týka výstavby, opravy volier a údržby z tej stanice. Máme projektového manažéra, takže celkovo sme 4 admini, tak myslím, že tým by sa dal porátať, alebo keby som povedal, že tá kostra má, čo ja viem, okolo 10 ľudí. Nikto nie je platený. My sme v podstate ľudia, ktorí to robíme popri práci. Každý z tých ľudí, o kom som povedal, má nejaké svoje zamestnanie. A robíme to tak, aby sme sa navzájom vykrývali, aby ten, čo je v práci, bol prekrytý niekým, kto má práve v tom čase voľno a mohol riešiť veci v stanici. My by sme si teraz mohli pustiť ďalšie také krátke video o tom vlastne, ako to vyzerá, keby sa niekto chcel zastaviť na stanici, tak ako vyzerá taká prehliadka, čo všetko by tam mohol vidieť.
Tak to sme mali veselý pozdrav od prváčikov, ktorí vás navštívili v Zázrivej. Prichádzajú medzi tým otázky, či ešte teda plánujete potom, ako skončia opatrenia, sprístupniť znova tieto exkurzie pre školy alebo tieto návštevy pre školy. Predpokladám, že áno. Samozrejme, ako my sa už tešíme, nám to aj celku chýba. S tými deckami je pekná práca. Ako deti sú budúcnosť a ak tie deti nenaučíme niečo dobré a niečo, čo je zmysluplné, my tu v stanici, tak potom koho už budeme učiť? Ako tých starších ľudí už moc nepreučíte. Takže my aj celú tú ekovýchovu a tú envirovýchovu a všetky tie prehliadky skôr nejak modelujeme tak, aby sa to páčilo deckám. Ideálne sú, keď príde jedna trieda. Nie je dobré veľké exkurzie. My sme to aj zrušili. My už aj teraz máme proste limit jedna trieda a dosť, lebo kedysi to fungovalo tak, že do jedného autobusa chceli natrepať 50 detí a potom to nesplnilo to ten účel, ktorý sme. Takže sme to teraz takto obmedzili a keď sa vieme dohodnúť, tak tá trieda, keď už bude po všetkom tomto zlom, tak bude môcť prísť a to, čo ste tam videli, tak to môžeme ďalej prevádzkovať. Máme aj nové veci už prichystané, vymyslené. Budujeme také vonkajšie prírodné ekocentrum. Myslím, že sa všetci majú na čo tešiť, keď to tohto roku dokončíme. Myslím, že na jeseň to už bude hotové, tak to bude taká celkom pecka. Veľmi sa na to teším, lebo to bude dobré. Možno je dobré v tejto súvislosti povedať, že exkurzie, alebo ak by to aj nebola škola, ale väčšie skupinky, je dobré, keď sa nahlásia cez vašu stránku na takúto návštevu. Áno. Chceli prísť, sa pozrieť a tá vaša stránka je záchranazvierat.sk. Tam nájdete potom aj množstvo ďalších zaujímavých informácií, aj fotiek, aj videá, aj všetko, čo o stanici môžete vedieť. Takže je dobré sa dopredu takto objednať. Nefunguje to tak, že iba prídem a pre jedného človeka asi nespravíte takéto niečo. No k tomu by som ešte chcel povedať, že určite všetky návštevy treba vopred dohodnúť, keď minimálne telefonicky si zavolať, že či áno. A ešte máme tam na stránke aj taký program, ktorý umožňuje sa zaregistrovať aj mesiac, aj pol roka dopredu. A on má tú výhodu, že je nejak limitovaný a po 15 ľuďoch už oznámi, že termín je naplnený, vyberte si ďalší. Väčšinou tie prehliadky a exkurzie robíme v nedeľu, teda pre verejnosť, nemyslím pre školy, ale pre verejnosť, robíme v nedeľu medzi 9. až 11. Niekedy sa to preťahne až do obeda, podľa toho záujmu, lebo niekedy sú naozaj deti, alebo tí ľudia, ktorí prídu naozaj zvedaví a chcú vedieť toho viac, tak vtedy je to také dlhšie. Ale nedele od 9. sú, alebo bývali doteraz základom. Vždy od 9. A poprosil by som do budúcna, samozrejme do chvíľnosť, lebo my keď začneme o 9. a príde partia a potom o 9:30, tak my sme už rozbehnutí a do toho vlaku sa im ťažšie naskakuje a prichádzajú oveľa a ruší to potom aj celú tú exkurziu. Ale stáva sa nám to pomerne pravidelne skoro. Vždy príde niekto za pol hodinu neskôr. Tak dochvíľnosť je vždycky dobrá vlastnosť. Áno. Pýta sa nás ďalšia diváčka, alebo teda skôr teba. Či je možné nejako s vami spolupracovať, aj keď je to niekto zďalej? Nenapísala, o akú spoluprácu by teda malo ísť. Ale môžeme možno povedať, že vy fungujete ako občianske združenie a teda uvítate aj dobrovoľníckú pomoc. My sme sa o tom aj trošku bavili ešte pred vysielaním, ja som sa ťa na to pýtala. Ale tak povedz sám, že čo je dôležité povedať k tomuto. Vždy vieme spolupracovať, keď je nejaký dobrý zámer. Máme veľa spolupracovníkov takto na diaľku. Čo sa týka brigád, to je ako taká asi najznámejšia forma spolupráce a tá funguje u nás tak, že keď je nejaká partia, nejaká skupina ľudí,
ktorá si povie, že v sobotu ideme zmysluplne stráviť do stanice, dohodneme si nejakú prácu, oni prídu povedzme 5, 10, dostanú náradie a robia úplne do čerpania, urobia kus roboty, odídu spokojní, takže toto je fajn, akože takáto nejaká brigáda. Moc neorganizuje brigády takého typu, že vyhlásime v sobotu, príďte, kto môžete, lebo s tým moc dobré skúsenosti nemáme. Skôr organizované skupiny, ktoré sa zorganizujú sami, za účelom takým, že vedia, že idú k nám pracovať. Ďalšiu diváčku zaujalo to, že si spomínal tie naučné videá, že sa teda chystáte robiť a drží vám pri tom palce, že určite je to veľmi dobrá myšlienka. Tak sa teší potom na výsledok. Dúfame, že aj Zelenej škole dáš vedieť, aby sme to mohli potom ďalej posunúť. Ďalšia otázka, aký... Práve tie videá by mali byť aj verejné a možno, že budú nejakým spôsobom distribuované do škôl pre ľudí, ktorí, pre prírodopisárov napríklad a pre zelené organizácie, aby to mohli využívať pri svojej ekovýchove. Aký prípad bol taký najzaujímavejší alebo aký netradičný, možno prísne chránený druh ste mali u vás na stanici, o ktorého ste sa starali ako pacienta? Čo bola taká vzácnosť, čo ste tam mali? To je... Neviem jednoznačne povedať, čo je najzaujímavejšie, ako pre koho. Pre nás boli dojímavé tie príbehy a záchrany, povedzme, medvieďat, vidier. Mali sme vlčicu Daisy, ktorú sme vďaka ochranárom z nízkych Tatier a tiež aj pracovníkom lesov dostali k nám a podarilo sa s nej vychovať krásnu vlčicu, ktorá vychovala v zoologickej záhrade 3 mláďatá. Takže toto sú také príbehy, ktoré sú pre nás ako najtopky. Práve jedna diváčka sa pýta, či ste mali na stanici aj vlkov, súdi to podľa fotiek, či môžeš povedať, o aký prípad išlo. Takže to bola tá vlčica Daisy, ktorú si teraz spomenul? Alebo... To bola vlčica Daisy, tá ale skončila, ako hovorím, v zoologickej záhrade. Ona prišla príliš slabá na to, aby sme mohli zvoliť taký spôsob komunikácie s ňou a výchovy, že by sme ju nejak izolovali a aby sa znížila väzba na človeka. Musela mať dennodennú starostlivosť. Ona dostávala infúzky, dostávala lieky, takže sme s ňou hodne manipulovali a trochu sme sa báli, aby po vypustení tá strata plachosti sa neprejavila práve niečím fatálnym, tak sme zvolili tú možnosť umiestnenia v tej zoologickej záhrade. Ale mali sme ešte raz jedno také väčšie vlčák, prišlo k nám z Lubochnianskej doliny. Príbeh bol taký, že vraj sa objavilo u jedného nejakého horára v záhrade. To bolo oficiálne, no tak či to je možné, neviem, ale tako to bolo. Tak my sme sa o ňu starali nejaké obdobie, ale ona bola, no vlk proste, ona bola veľmi šikovná a už bola oveľa ďalej ako tá Daisy. A jej sa podarilo, môžem povedať, že chvála Bohu, jej sa podarilo utiecť v nejakom období, ešte v čase, keď bolo veľa potravy. Aj sme dostávali informácie dosť často, že ju videli niekde, ale nikdy nebola prekonaná nejaká vzdialenosť, že by si pustila človeka k telu. Takže dúfame, že táto vlčica možno, že naozaj mala šťastie a začlenila sa do tej prírody. Vy ste tam mali aj taký párik medveďov, alebo možno viacero takýchto párikov. A ty si spomínal tú stratu plachosti. Pri nich nehrozí také niečo, že oni sú predsa len presne tie cicavce, že sa chcú tak maznať,
potrebujú taký ten dotyk, sú také hravé. Ako to potom vlastne funguje pri vypúšťaní naspäť do prírody? Ale je možné ich vôbec vypustiť ešte? No samozrejme, že hrozí. Záleží od toho, v akom veku prídu tie medvediatá k nám. Keď prídu úplne maličké, ako sme mali minulý rok a predminulý, že prišli z brlohu úplne nemohúce medvediatá, ktoré mali šancu prežiť ešte jeden deň tam, kde boli nájdené, tak s tými musíte narábať ako s deťmi. Proste pomaly prebalovať, každé 2-3 hodiny mlieko a masírovanie brucha, tak tam tá väzba vznikne. Proste to sa nedá zabrániť. Takéto malé medvedia musíte sa starať ako o malé decko. Tu už je pramalá pravdepodobnosť a šanca, že takéto medvedia môžete vrátiť do prírody. To skoro vôbec nehrozí, lebo naozaj on si vás bude spájať s niečím príjemným, s niečím, kde je potrava, takže prvé, čo by urobil, keby sme takéhoto medvedia pustili tam, tak by hľadal prítomnosť človeka, pri ktorom bolo dobre. Čiže pre takéto medvede musíme nájsť nejaké dôstojné podmienky, čo v našich pomeroch nie je až také jednoduché. Ako unikátny prípad umiestnenia 2 medvedí, že tie medvedia si môžete pozrieť. Ľudia, niektorí tvrdia, že umiestnenie do zoologickej záhrady je trápenie, ale choďte sa pozrieť práve na Mášu a Filipa, ako trpia v tej košickej zoo, ako si to tam užívajú. Iná možnosť bola už len to, že žiť nebudú, takže sme to zvážili takto. A mali sme dokonca medvediatá, ktoré prišli väčšie a už ich nebolo treba krmiť fľaškou, ale už boli také, že nás odmietali a skôr útočili na nás, tak tie sme vypustili. 3 takéto medvediatá sme vypustili do prírody. Z toho minimálne 2 boli také, že neboli s nimi absolútne žiadne problémy. Posledný bol Matej, na tom Facebooku je jeho príbeh. Nikdy sa neobjavil v žiadnej dedine, pri žiadnom kontajneri, ani nikde pri ľuďoch. Práve naopak bol fotený na fotopascách, vysoko v horách, okolo medvedích stromov sa motal. Takže pozrite si to tam na tom Facebooku, Matej. Je tam viacero videí, aj Máša a Filip, takže pozrite. Ako fungujete vlastne teraz počas obmedzení na stanici? Je možné vás zavolať k nejakému zvieraťu? Normálne fungujete? Prídete, keď sa ozvem, že som našla nejaké ranené zviera? Pre verejnosť teda prístupní nie ste? Áno, čo sa týka záchrany zvierat, my fungujeme normálne. My sme, aj čo sa týka starostlivosti, my sme v tej kategórii tých výnimiek starostlivosti, že vyrážame za zvieratami, máme to v poslaní a v rámci tej výnimky. Samozrejme, návštevy sú obmedzené, ale záchrana funguje. Aj fungovať bude naďalej. Trošku nám občas viazne, hlavne zvuk nám trošku seká, ale to nevadí. Prišla nám ďalšia otázka od diváčky. Keď vypúšťate do prírody, dávate im nejaké GPS, ale na to sme už vlastne odpovedali, že ich, respektíve ako ich sledujete, ako sa im darí v prírode. My sme sa rozprávali vlastne o tých orloch, že majú vysielačky. Predpokladám, že aj cicavcom dávate nejaké takéto sledovacie zariadenie. Áno, posledný taký prípad pekný bol vypustenie rysice Leji. Rysica sa k nám dostala niekde z Oravy, bola nájdená v hospodárskej budove. No, bolo to, nie že rysica, to bolo rysiča, to bolo malé mača, ktoré malo asi 3,5 kg a našli ho v hospodárskej budove už pomerne v zlom stave. No a my sme ju vlastne chovali od nejakého júla, augusta do ďalšieho roku, do mája. Vlastne čakali sme, kedy bude hodne potravy v prírode, aby sme ju vypustili do obdobia, kedy si bude môcť začať loviť sama a bude mať dostatok tej potravnej ponuky. Táto rysica dostala vysielačku
A dodneska nám posiela informácie, kde sa pohybuje a môžeme povedať, že sme strašne radi, lebo nemusíme byť fanúšikmi všetci práve nejakých GPS zariadení, ale u tejto rysice som rád, že sme to dali, lebo nikto nemôže spochybniť, že žije, to je jedna vec. A nikto nám nemôže dokázať, že tá rysica sa teraz adaptovala na nejakú potravu z ľudských zdrojov, že chodí do záhrad a vykráda kuríny, keďže bola u nás pomerne dlho. Z tých GPS údajov vieme, že žije v lesoch, že do dedín nechodí, že má prirodzenú potravu a je to strašne dobrý pocit, keď vidím, že zase sa posunula, povedzme, že 2 týždne strávila v Poľsku a teraz je zase na Slovensku, tak je to fajn, ako naozaj. Dobre. Takže vy si ju viete takto pekne odsledovať a máte to aj ako dôkaz, že sa nenaviazala na ľudí, že to zviera... Áno. Toto bolo dobre, fajn. Pozerám sa na hodinky práve, že náš čas sa aj tak pomaly naplnil, ale ešte ti poviem, že veľa ľudí ti ďakuje za tvoju záslužnú prácu, ktorú robíš. Tešia sa teda na ďalšie veci, ktoré vypustíte vonku, či už film alebo videá. Budeme radi aj my teda. A kľudne ešte, ak máš nejaký odkaz pre našich divákov, čo by si chcel takto povedať, tak ti dávam teraz priestor. Odkaz pre divákov mám taký, že buďte dobrí zvieratám, buďte dobrí k sebe, buďte dobrí k planéte, vidíte, ako to, kde to funguje, ktorým smerom sa to uberá. Žijeme skromne a nepoškodzujme prírodu. Ďakujem ti za takýto pekný záver. A ďakujem ti aj za to, že napriek tomu, že si veľmi zaneprázdnený, tak si na nás našiel čas a chvála Bohu, to spojenie vydržalo a fungovalo. Takže ďakujeme, Metód, bolo to veľmi príjemné. A ja by som ešte chcela poďakovať teda na záver aj Gabovi Pastorovi, to je naša technická podpora, bez ktorého by to tiež dnes nefungovalo. A dôležité je poďakovať aj donorom, generálnemu partnerovi SPP akciovej spoločnosti so svojím neinvestičným fondom Ecofond. A samozrejme ďakujeme aj vám, diváci, ktorí ste nás sledovali, ktorí ste posielali otázky. Ak ste teda ešte nevideli film Šanca prežiť, tak šancu vidieť máte ešte dnes večer. Správte si príjemný večer a pozrite si film. Bude ešte zavesený do zajtra. Ak ste prišli neskôr k tomuto webináru, tak ho nájdete na Facebooku Zelenej školy. Je tam medzi videami a hneď vlastne po skončení si ho môžete pozrieť odznova, keby ste chceli. Ešte vám poviem, že budúci týždeň bude webinár vo štvrtok tiež Hurá von, ktorý sa bude teda zaoberať tým, ako učiť vonku. No a my sa stretneme o 2 týždne, to je 11. marca vo štvrtok, o 6. večer. Teším sa na vás, ďakujem, že ste nás sledovali. Majte sa pekne a dovidenia. Ďakujem za túto možnosť. Ahojte. Ahoj.